Vítajte, priatelia turistiky. Dnes vás chcem pozvať na návštevu jedného výhľadového kopca, ktorý sa volá Prosečné a je situovaný v Chočských vrchoch. K nemu sa dostaneme, keď si prejdeme Prosieckú dolinu. Takže poďte si s nami vychutnať Chočské vrchy a Prosečné. Vchádzame do Tiesňavy, Prosieckej doliny. Je to nejaké zaujímavé místo a to stojí za to. Hore na ten hrebeň ideme. Je to paráda. Altánok na oddych je v tomto mieste. A keďže rozhodli naše kvetinky, že ideme aj na vodopád, tak sa ide na vodopád Červené piesky. Sme tu. Vodopád Piesky. No, vrátili sme sa z vodopádu Červené piesky naspäť k altánku a ideme teraz na Svorad. Aké pekné scenérie. Tak toto je nádherná Prosiecka dolina, ale dnes je bez vody. A chvíľku bude druhý. A to bude asi posledný, si myslím. Nádherný kaňon Prosieckej doliny. Pozrite sa, prišli sme na Svorad. Na ten vrch Prosečné máme 1:15, ale nejdeme sem do zeme. No, dámy a páni, toto je výstup po zelenej zo Svoradu na Prosečné. Nádherné pastviny sú tu pre ovečky. No, ideme po zelenej teraz. Modru sme opustili.
Vyšlapali sme si prvý stúpačik. To v diaľke to je Malá Fatra. Veľký rozsutec, toch, chleb, veľký kriváň. Už sme to vyšlapali. Ideme dole. Skotúlame sa. Potom dole. Toto je chodník na Prosečné. Prichádzam na vrchol. Na vrch s názvom Prosečné. No moji parťaci prichádzajú na Prosečné. Prestávka, oddych. Západné Tatry ako na dlani. Aspoň kúsok z nich. Toto je Prosečné, tu sme posedeli tak 40 minút možno. A ide sa ďalej, dámy a páni. Veľké borové. A tuto je vidno chodník, ktorým sa ide do Kvačanskej doliny. To najväčšie klesanie máme za sebou, zdá sa. Tak oddych, bude prestávka. No, prestávka bola krátka. Napili sme sa a teraz pohodičkovým tempom prídeme do Prosieka. Žltá turistická značka nás dovedie až do Prosieka. Správni chlapi vybrali vo vojnách a pustili. Toto je záverečná trasa do Prosieka na futbalové ihrisko, kde máme vozidlo, takže za chvíľku budeme končiť. No priatelia, pevne verím, že toto video bude pre vás inšpiráciou. A super bolo, povedala Milka. A vidíme sa pri ďalšom mojom videu. Majte sa pekne. Pred hodinou by som to aj ja povedala. Čaute.